Príbeh má dĺžku 4 minúty a 2 sekundy. Lebo to je totiž video. Môžete si ho pozrieť na YouTube, na kanáli Nels Live. Jeden mladý muž hrá na gitare, vám známu pesničku až do konca dní. V tom videjku je jeden rozprávajúci a druhý počúvajúci. Nech to vždy tak ostane. Aj keď sa to tak prehodí potom. Naopak, nech vždy je ten, ktorý hľadá súlad s tým druhým. No, už sa začínam uvoľňovať stresy, už to bude. Dnes ste vy príkladom. Ste povzbudením, ste obrazom ľudskej lásky a lásky k Pánu Bohu. Vidíš, mamka, tu pre tebou klačím a o tvoje rodičovské požehnanie prosím. Jeden druhého si vážte, stále s láskou žiť sa snažte. Láska najväčší je dar, buďte navždy šťastný pár. A teraz, Jakub, nastal čas za nevestou sa pobrať. Vidíš, jaké... Serus, Maťka, ty ma pustíš do núka, nie? Počúvaj, zrob mi dráhu dopredu. Je, dobre, daj mi zešec. No. Zešec si odložím. Dajte fľašku, vypijeme. Máš kus, akože zbavím stresu. Ja nie som, či ty si v strese, ja nie som. No daj zešec, vraj ešte. Tu je nevesta moja. Prišiel som. Môžem ťa boskávať normálne s rúžom? Hej, lebo mi dala táto, že môžem... Vodeodolný, výborný. Mám nejaký ako... Jasne, ty musíš ksichty robiť, nemôžeš byť normálny. A už si pripravený, ešte musíš povedať, áno. Ešte si mi nepovedal, že som krásna. Si nádherná. Áno, krásna. Dnes dávaš všetko, čo máš, našiel si lásku a tak ju stráž. A potom v ďalšej slohe Boh ti práve dal to znamenie nových dní. Ja, Petronela, beriem si teba, Jakub, za manžela. A sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom. A že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí. Ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť Po všetky dní svojho života. Všetko dobré. Nelka, potešuj manžela a ty buď dobrý. A budem sa starý, čo narobím už. Nič iné mi neostáva. Musím, ale ešte sa. No a nech je váš život taký sladký ako tento cukor. A tieto čepiny nech vám prinesú šťastie. Prezradím trošku, že popri tých frajeroch, čo mala všelijakých, mala jasnú predstavu o tom, ako by mal vyzerať jej budúci manžel. Dokonca dodnes si pamätám, že mala na nástenke presný zoznam vecí, čo všetko by mal mať.